Dobré ránko, želáme vám Klárka a Ľudka. Dnes, daj papa, áno, ukazuješ už? Áno, Klárka nám už ukazuje. Máme tu dnes plastelínu, áno, plastelínku, máme červenú, žltú, zelenú, ale aj modrú, áno. Klárka, zober, otvoríme si, chceš červenú? Dobre, tak dáme červenú. Tak, otvoríme. Plastelínka ešte nie je otvorená, takže ju budeme musieť otvoriť. No, neviem, či sa mi to podarí. Snáď áno. Tak. Otvoríme. Klárka, vyber si. A dnes budeme, tu máš? Dnes budeme manipulovať s plastelínou, ale budeme robiť obrázok takýto, pozerajte. Je to list, jeseň a Klárka bude lepiť takto plastelínu. Pozerajte, ja to budem teraz ukazovať. Tak, Klári, môžeš. Tak. Prilepíme do tvaru listu. Môžeš, Klári. Najprv si ju trošku na toto natrhá a postupne ju budeme robiť tvarovať. Pozri, Klári, takto. Ukáž sa? No. Takže môžeme pokračovať ďalej. Klárka dnes pracuje s takou plastelínkou, no, takéto niečo. A má to teraz, robí s červenou farbou, Klárka, áno, a lepí to na list. Áno. A teraz ja Klárku ukážem, ako nám pracuje. Klárka, ide ti to? No, tak toto prilepujeme. A teraz to Klárka pritlačí. Počkaj. Klári. Takže, teraz budeš pritlačať. Pritlačaj. My tu máme aj také zrkadielko, aby sa Klárka pekne videla, že? Kde je Ľudka, kde je Klárka. A Klárka teraz bude pritlačať na list túto plastelínku. Moc sa nechce, pretože ona keď sa nevidí v tom zrkadielku a na videu, tak jej to až tak nechce ísť, ale my potrebujeme pritlačaj. My budeme za chvíľočku pokračovať ďalej, ale chcem vám iba ukázať, že Klárka rada pracuje. Klárka, že? Usmej sa, áno. S takouto plastelínou. Ja to teraz takto pridám. Klári, pozeraj. Takto budeme, už ide maminka. Takže takto budeme to točiť. Pozeraj, Klári, na mňa, na Ľudku. Kde je Ľudka? Takže, Klári, zober si a polož sem na tento list. Výborne. My teraz ideme pokračovať, pretože áno, výborne, krásne. Tebe to ako krásne ide. Výborne. A my tento list celý dokončíme, lebo urobíme ho s rôznymi farbami a potom urobím z toho fotku a dáme na video. Dovidenia.